Kde sa vzal, tu sa vzal? Pred viac ako 700 rokmi bol jeden uhorský kráľ. A ten sa rozhodol, že na skalnom brale nad riekou Poprad postaví hrad. A tak sa teda začalo stavať. Najprv vyrástla hradná veža. Veža mala 7 poschodí. V strede veže bolo hradné väzenie a miestnosť s dvomi delami. Z vrchu veže bol skvelý výhľad, ktorý dával možnosť spozorovať nepriateľa z veľkej vzdialenosti. Súčasne s vežou vyrástol gotický palác, ktorý spolu s vežou tvoria najstaršie časti hradu. Dole boli sklady, na prvom poschodí bola veľká sála a hore v podkroví boli izby pre sluhov. Pod palácom sa nachádzajú 3 veľké pivnice, kde sa skladovali potraviny a iné zásoby. No a za palácom si kráľ nechal postaviť hradnú kuchyňu. Toto je kamenár. Patril medzi najdôležitejších remeselníkov na hrade. Ako základný materiál pri svojej práci používal kameň z neďalekého kameňolomu. A aby sa obyvatelia hradu cítili bezpečne, vyrástli okolo hradu hradné múry a 2 vstupné brány. Ako hrad postupne naberal na svojom význame, bolo potrebné zvyšovať aj jeho bezpečnosť. Preto okolo hradu vyrástol obranný drevený val, okrúhly renesančný rondel so vstupnou bránou a 3 hranolové bašty. Pri výstavbe hradných múrov spájal murár pomocou vápna a piesku kameň a postupne tak staval hradné múry, ktoré uzatvorili hrad. Poslednú, 3. obrannú líniu tvorila drevená palisáda s bránou uprostred. Ďalšie významné stavebné úpravy na hrade Ľubovňa nasledovali v prvej polovici 16. storočia. Bola prestavaná vstupná brána do horného hradu a západná bašta bola zbúraná. Drevenú palisádu nahradil kamenný múr a na mieste zbúranej bašty vyrástol ušnicový bastión. Za múrmi nového bastiónu sa mohlo ukrývať až 10 diel, čo značne zvýšilo obranyschopnosť hradu. Ale čo čert nechcel, jednej noci roku 1553 po náhodnom výstrele zachvátil hrad obrovský požiar. Bola to veľká katastrofa. Dokonca pri tomto požiari zahynulo až 8 ľudí, vrátane vtedajšieho podstarostu. Ráno po tom veľkom nešťastí sa hradní páni rozhodli opraviť všetko, čo požiar zničil. Šikovní majstri sa dali do práce a raz dva bol zhorený palác ako nový. Majster tesár mal počas tejto opravy hradu určite veľa práce. Údajne pri tejto obnove paláca a následnej renesančnej prestavbe hradu spotrebovali až 450 dubov, ktoré bolo treba vyťať a doviesť zo širokého okolia. Počas renesančnej prestavby vyrástol na mieste hradnej kuchyne renesančný palác. V jeho dolnej časti sa nachádzala kuchyňa, pivovar, pekáreň, sklady a pivnice. A v hornej časti boli 2 izby, medzi ktorými sa nachádzala sieň. Stavebné práce na hrade pokračovali prestavbou rondelu a výstavbou novej bonerovej brány i kasární. Pri múre medzi ušnicovým bastiónom a baštou vyrástla hradná kováčska vyhňa a na nádvorí nová studňa a pekáreň. Nasledovala výstavba novej vstupnej brány, tej, cez ktorú ste aj vy dnes prišli do tohto hradu. A pôvodná bonerová brána prešla prestavbou. Všetky tieto prestavby mali zabezpečiť, aby sa hrad Ľubovňa stal nedobytnou pevnosťou. Vtedajší murári museli byť ozajstní majstri, veď hlavne od nich záležalo, ako dlho vydržia hradné múry odolávať nepriateľovi. A aj vďaka tomu mal hrad Ľubovňa ozaj povesť nedobytnej pevnosti. Veď prečo inak by sa v roku 1655 poľský kráľ rozhodol ukryť na tomto hrade poľské korunovačné klenoty pred lúpeživými Švédmi, ktorí vtedy napádali jeho krajinu.
Samozrejme, vo výstavbe sa ďalej pokračovalo. Pribudol východný barokový bastión a prvé nádvorie. V priestore dolného hradu vyrástol nový palác a pôvodný dolný hrad rozdelili novým kamenným múrom na dve časti. Tak ako aj dnes podliehajú stavby moderným trendom, aj v 17. storočí pociťovali vtedajší hradní páni potrebu ísť s dobou. A tak sa postupne hrad pretváral do barokovej podoby. Takto sa napríklad zmenili vežičky v západnom ušnicovom bastióne alebo hradná veža. Na novovzniknutom treťom nádvorí postavili kaplnku svätého Michala Archaniela. Nasledovala prestavba kasární a vtedajšia pekáreň, ktorá sa nachádzala v mieste za kaplnkou, bola prestavaná na hradnú kuchyňu. Takto sa menil hrad v priebehu storočí až do súčasnosti. Je až neuveriteľné, čo všetko dokázali postaviť ruky šikovných majstrov len so základným stavebným náradím, bez použitia modernej stavebnej technológie. A napriek tomu, tu väčšina týchto stavieb stojí dodnes.